Tihaniovský kaštiel je významnou historickou pamiatkou nachádzajúcou sa v mestskej časti Radvaň v Banskej Bystrici. Pôvodne bol postavený ako prízemná renesančná budova. V priebehu rokov prešiel niekoľkými prestavbami, ktoré formovali jeho súčasnú podobu. Zo zastávky Tajovského školy sme sa trojkou dostali na Sladkovičovu, potom len prešli pešo ku kaštielu. Pôvodná stavba zo 17. storočia bola prízemná renesančná budova. V roku 1819 bola budova prestavaná do klasicistickej podoby. Ďalšie úpravy v 19. storočí viedli k neorenesančnému vzhľadu kaštieľa. Prestavaný bol aj pôdorys, ktorý získal tvar kríža. Rodina Gerhardtovcov. Terezia Gerhardtová našla budovu v poškodenom stave a postarala sa o jej obnovu a rekonštrukciu. Na pamiatku tejto prestavby nechala do stieny kaštieľa obsadiť pamätnú tabuľu s textom Ex-Zaedificavit Terezie Gerhard 1830. Rodina Tihaniovcov. Po smrti Terezie sa jediným dedičom stal jej syn, advokát Ignác Tihany. Kaštiel následne prešiel do vlastníctva rodiny Tihaniovcov. Súčasné využitie. Od roku 1989 sídli v kaštieli prírodovedné oddelenie Stredoslovenského múzea. Návštevníci môžu navštíviť stálu expozíciu Príroda Stredného Slovenska, ktorá je tematicky členená do 8 výstavných miestností. Okolo kaštieľa bol pôvodne vytvorený park so vzácnymi drevinami, avšak v druhej polovici 20. storočia pri výstavbe okolitých väžových bytových domov bol tento park zničený. Počas druhej svetovej vojny bol aj Tihaniovský kaštiel výrazne poškodený. Podkrovie úplne vyhorelo, kaštiel ostal na dlhé roky vo veľmi zlom stave. K rozsiahlej rekonštrukcii prišla až v rokoch 1974 až 1988, aby v nasledujúcom roku 5.12.1989 otvoril kaštiel svoje brány ako prírodovedná expozícia Slovenského múzea. Podujatia a výstavy. Kaštiel pravidelne hostí rôzne výstavy a podujatia. Napríklad v roku 2024 sa tu konala výstava Svet v kocke, ktorá prezentovala objekty postavené výhradne z Lego kociek. Tento rok sa tu koná výstava Klenoty morí, kde môžeme obdivovať krásy mora od súkromného zberateľa. Otváracie hodiny a návšteva. Útorok až piatok od 10. do 18. Nedeľa od 10. do 13. Pondelok a sobota zatvorené. Vstupné je symbolické, múzeum ponúka aj špeciálne programy pre deti. Tihaniovský kaštiel dnes patrí medzi významné kultúrne pamiatky Banskej Bystrice a je obľúbeným miestom pre milovníkov histórie a prírody. Ďakujeme za pozornosť.